nádherné červené Ačko, triedu A, ktoré si myslím, že je presne také krásna, ako bude tá víťazka Miss Universe Slovenskej republiky, lebo mala som ich možnosť vidieť prvýkrát ja naživo včera, 2 týždne predtým v Kempinskom. Včera som si ich tak podrobnejšie prezrela a naozaj sú nádherné, všetkých 12 finalistiek je nádherných, takže bude asi veľmi ťažké vybrať pre porotu, ale myslím si, že sa s tým popasuje. Tak dúfam, že sa bude víťazke Miss Universe páčiť aj to Ačko, že ich bude robiť radosť. Vôbec som to nečakala, mojou favoritkou bola úplne iná finalistka, takže bola som aj prekvapená. Tesne predtým som bola veľmi nervózna a čakala som vlastne na to meno, ktoré padne a vlastne nečakala som to, takže som prekvapená.